Dobre, takže ja sa veľmi rýchlo predstavím tí, čo ma nepoznajú. A volám sa Helena Aziri, pracujem ako konzultantka psychiatrie v Nottinghame vo Veľkej Británii. A okrem toho, že tam teda vlastne som dlhodobo pôsobila na jednotke intenzívnej starostlivosti psychiatrickej, tak takisto sa okrem toho venujem výskumu. A vlastne ja som aj preto navrhla, že trošku preskočíme program, pretože potom, ako vlastne kolegovia veľmi, myslím si, že zaujímavo debatovali o tom systéme zdravotníctva. Zdalo som, že to som moja taká ako keby trošku špecializovaná téma bude trochu od veci. Ale zase na druhej strane, povedzme si to takto, my, čo teda pracujeme v zahraničí, niekedy robíme aj výskum. Takže je to taká malá ukážka v skrátenom konaní, ako bola požiadavka, um, uh, že vlastne, že o čom napríklad ja robím výskum. A chcem povedať, že mám úžasnú príležitosť, vlastne, že som začala pracovať so svetovo uznávaným profesorom Davidom Taylorom, ktorý je známy všetkým psychiatrom asi na svete, takým trošku, čo sa zaujímajú. On je editor Motsley Prescribing Guidelines, to je niečo ako taká biblia pre psychiatrov, že ako sa to má robiť evidence-based a vlastne oni tam dávajú dokopy také tie najnovšie štúdie a proste postupy na takéto rôzne mentálne diagnózy. No a v podstate, keď som sa s ním stretla pred niekoľkými rokmi, tak sme sa rozprávali o takom novom trende, že už existujú genetické testy aj v psychiatrii, že kde sme a je to také teraz ešte stále nové. No a keďže toto nie je sympózium psychiatrov, tak vás nebudem nudiť so všetkými detailami, ja to naozaj prebehnem, lebo mnohí nebudete vôbec vedieť, o čom hovorím. Takže v skratke, ja mám takú vášeň pre liečbu psychóz a tam patria takéto diagnózy ako schizofrénia, schizoafektívna porucha a tak ďalej. Podľa týchto guidelinov, alebo teda aj guidelinov NICE, teda ten National Institute of Clinical Excellence, a niektorí títo pacienti, ktorí proste užívali liečbu antipsychotikami v dostatočnej dávke, dostatočne dlhý čas a jednoducho sa stále nezlepšili po aspoň 2 takýchto liečbách, sa klasifikujú ako treatment resistant, že sú rezistentní na liečbu a vtedy by sa mal nasadiť klozapín ako liečba, ktorá je stále zlatý štandard pre liečbu týchto ťažkých psychóz. Žiaľ, realita je taká, že tento liek si prešiel takou dosť zložitou históriou, na ktorú dnes nemáme čas. A preto je pri ňom nutné prísne monitorovanie. Predtým, než vôbec túto liečbu niekto zváži, musí zvážiť proste všetky indikácie, kontraindikácie a takisto vysvetliť pacientovi všetky detaily, všetky tie vedľajšie účinky, ktorých je teda pomerne dosť. Tento liek sa stále nevie, prečo je o mnoho účinnejší ako iné antipsychotika, aj keď teraz bol nejaký najnovší taký výskum, ktorý poukazuje na to, že má asi aj nejaký efekt na imunitný systém, kde je to také veľmi zaujímavé, a to je také, že watch this space. No a teda tento liek je tiež taká moja srdcovka. Mnohí klinici sa do toho nechcú vôbec púšťať kvôli týmto nárokom na monitorovanie. Takže to je taký úvod, prečo vlastne sa zaoberáme touto genetikou a prečo vlastne robím tento výskum. Tak ako som už vravela, tak je to zlatý štandard pre liečbu rezistentnej psychózy alebo schizofrénie, dajme tomu len tak pre zjednodušenie, lebo až 30% pacientov vlastne neodpoveda na liečbu a vtedy v podstate tento liek im môže úplne zmeniť život. A takisto sa považuje za jeden z 2 liekov, kde preukázateľne sa znižuje riziko suicidality spolu s lítiom napríklad. No a chcem povedať to, že teda napriek tomu, že je takto účinný a taký dôležitý a považuje sa za jeden z esenciálnych liekov VHO, strašne málo sa používa, dokonca aj v Anglicku. A na to je zase strašne veľa dôvodov, o ktorých by som mohla napísať ďalšiu esej. Takže môžeme ísť ďalej. Konkrétne momentálne v môjom štádiu výskumu sa zaoberám tým, že či vlastne to monitorovanie, toto hematologické monitorovanie, ktoré je potrebné pre týchto pacientoch, je naozaj nutné, že či to riziko je naozaj také veľké, ako sa historicky o ňom hovorí. Pretože toto by bol úplný breakthrough, keby sme naozaj toto mohli odbúrať ako jednu z najväčších prekážok. Predstavte si, že ste pacient a niekto vám povie, tak toto je liek, ktorý ti môže zmeniť život, ale ty potrebuješ krvný test každý týždeň počas prvých
18 týždňov a potom ešte každé 2 týždne do konca tých 52 týždňov a potom do konca života už len raz za mesiac. Tak čo by ste mu povedali? Akože tak porozmýšľam, ale ako nepáči sa mi to veľmi, alebo mám strach z ihiel, alebo tá klinika, kde mi robia tú krv, je ďaleko. A títo pacienti už ako default majú o mnoho ťažšie podmienky vôbec existovať, fungovať, niekam sa dostať. Takže toto sú také problémy, s ktorými sa stretáme. Čiže keby sme mohli odbúrať úplne tú povinnosť robiť hematologický monitoring, tak to by bolo akože geniálne. Ale ešte tam nie sme. Tuto vlastne chcem povedať, že to sa stalo kedysi v 70. rokoch vo Fínsku, že strašne veľa pacientov zomrelo na taký veľmi agresívny pokles hodnot bielých krviniek, ktorý sa volá agranulocytóza. Preto sa vlastne klozapín na istý čas aj zakázal a preto sa potom zaviedlo povinné monitorovanie. My poukazujeme na to, že mnoho prípadov v podstate bolo pripísaných klozapínu úplne nesprávne a vlastne tam ide o tú definíciu, čo to vlastne je tá agranulocytóza, ako odlíšime, ktorá je skutočne v súvislosti s týmto liekom a ktorá vlastne súvisí s niečím úplne iným, pretože to je celkom pravdepodobné. A môžeme ísť ďalej. Tuto sú len tak na ukážku, aké máme medzinárodné monitorovacie systémy, že napríklad v Amerike sa teraz nedávno ten systém tak ako keby trošku sflexibilnil, aby sa ten klozapín dostal viacerým ľuďom, ktorí ho potrebujú. Myslím, že u nás vo Veľkej Británii je ešte stále taký istý, ale do istej míry sa dá prispôsobiť a o tom poviem trošku neskôr. No a Slovensko myslím, že je tak trošku podobné ako Veľká Británia, ale ja si pamätám z mojej krátkej psychiatrickej praxe na Slovensku, že nikto toto nejako veľmi striktne nemonitoroval a neboli tu žiadne také tie databázy alebo monitorovací systém. Môžeme ísť ďalej. Toto je taký výraz Adam, tým sa netrápte. Ide vlastne o to, ako sa pomenúva určitý stav, ktorý nie je ochorením, ale takým stavom. Skúsim to jednoducho vysvetliť. Predstavte si ľudí napríklad v Afrike, kde je veľa malárie, hej? Tak tam sa nejako evolučne vyvinula nejaká taká, nie je to choroba, ale určitý iný typ tých krvných elementov, ktorých v podstate chráni pred maláriou. Tak oni majú ešte niečo podobné, čo sa v starej literatúre nazývalo benigná etnická neutropénia. To znamená, že tí ľudia, buď z Afriky, alebo Stredný východ a podobné krajiny, môžeme na ďalší slajd mimochodom, tak oni vlastne podľa tých našich parametrov, ako my, ako bieli ľudia, aké máme mať výsledky tých hodnot bielých krviniek, oni ich majú niekedy nižšie a to sa považovalo za patológiu. To znamená, že toto by im zabránilo, aby mohli mať ten klozapín, ale v skutočnosti to vôbec prekážka nemala byť, pretože napriek tomu, že majú iné hodnoty týchto krvných elementov, to neznamená, že teraz majú vyššie riziko život ohrozujúcich infekcií. Oni to proste majú tie hodnoty iné z genetických dôvodov. Takže potom sa prišlo na to, že ktorý gén, alebo teda ktorý úsek génu tomu zodpovedá. A my v podstate ten genetický test teraz budeme použiť na to, aby sme zistili, že kto akože má túto condition. To nie je správny výraz, neviem to naozaj dobre preložiť. Takže to si volalo Ben, to sa tak celkom dobre vyslovovalo na prednáškach, teraz sa to volá Aiden a to naozaj sa netrápte tým, že prečo. Toto je ten dôvod, to sa volá single nucleotide polymorphism po anglicky, takýto výsek z génu, keď sa vlastne identifikuje, tak vieme, že ten človek má dajme tomu, že volám to Ben. No a my, čo sme vlastne spravili, môžeme ísť ďalej, keďže Anglicko je taká kozmopolitnejšia krajina, je to tam také heterogénnejšie, tam je naozaj veľmi veľa pacientov, ktorí tento Ben majú, ale sa o tom nevie. Čiže prečo je to dôležité klinicky, lebo ja som taký praktický človek, že ja mám niekedy pacientov, ktorým ten klozapín nikto nedovolí použiť, lebo majú nízke hladiny bielých krviniek, lenže oni ten klozapín potrebujú a ja mám podozrenie, že oni majú ten Ben. To znamená, že ak to nevyšetríme a ak nemáme ten dôkaz, ten pacient v podstate mu bude upretá liečba, ktorú životne potrebuje, ale nikto o tom nevie. Čiže toto je teraz celý taký ten minefield, kde sa nachádzame.
Čiže my tu hovoríme o v podstate znižovaní nerovnosti v prístupe k liečbe. A takisto tu je taká jedna dosť desivá vec. V Anglicku existuje taká databáza, ktorá sa volá Clozapine Non-Re-Challenge Database. To je už taká čierna diera, že keď už ste mali niekedy zlé krvné výsledky dvakrát, my to voláme red result, tak už vás tam dajú a už nikdy vám nikto ten Clozapine nesmie dať. Ono to bolo ako taký safeguard, kedysi, že aby sa vedelo, že to je nebezpečné pre toho človeka, lebo môže sa u neho vyvinúť nebezpečná agranulocytóza, ten človek nebude mať vlastne žiadnu obrannú schopnosť a zomrie. Ako v tom Fínsku, kedysi v 70. rokoch. Čiže tam, keď ten pacient skončí, tak to je záverečná. A teraz bolo veľmi veľa štúdií, kde sa zistilo, že asi 70%, to len zaokruhľujem, ľudí z tej databázy, keď sa vlastne u nich urobili tieto testy, že v podstate oni mali túto buď mali ten Ben, alebo možno predtým u nich tie červené výsledky boli z úplne iných príčin a ten Clozapine sa im mohol bezpečne nastaviť, čo si myslím, že je až šokujúce. A keď si predstavíte, že väčšina z tých pacientov bola afrického pôvodu alebo niekde z nejakého Pakistanu, tak si predstavte, že v podstate naozaj je to taká diskriminácia. Áno? Dobre, poďme ďalej. Toto k môjmu výskumu pôjdem úplne veľmi stručne, len to tak preletím. Toto robíme z Mocley Clozapine Clinical, môžeme ísť ďalej. My sme vlastne publikovali jednu prácu, kde sme mali takú vzorku 108 pacientov a my sme zistili, že ďalších 24% extra pacientov malo ten Ben, o ktorom sa vôbec dovtedy nevedelo, lebo to sa vlastne diagnostikovalo iba klinicky tým, že to robil hematológ. A tým pádom my vlastne teraz sme zistili, že tam bolo o mnoho viac ľudí. A prečo to má ďalší klinický význam, je nielen prístup k liečbe Clozapinom, ale takisto predstavte si, že ten človek raz bude potrebovať nejakú chemoterapiu alebo čokoľvek iné, lebo sú aj iné lieky, ktoré znižujú počet bielých krviniek. A tým pádom by vlastne ani oni vlastne, keby sa to nevedelo, mohli by mať z toho problém v budúcnosti. Takže toto je len k tomu, čo sme publikovali my. A ten výskum pokračuje ďalej. Vlastne o tomto som už hovorila, že prečo je to teraz ako tak klinicky dôležité, lebo ja sa venujem translation research. Mňa nezaujímajú také tie teoretické veci. Ja chcem vedieť, ako mi to je užitočné v praxi, lebo toto je pre mňa priorita. Takže teraz napríklad aj ďalšie výskumné týmy už sa pripájajú k týmto genetickým testom a dokonca odporúčania z týchto výskumov sa už začali akceptovať cez Royal College of Psychiatrists a už sú prvé také odporúčanie, že z etických dôvodov a pretože už sme tam, kde sme, je už teraz je už povinné, v podstate malo by byť povinné, alebo našou morálnou povinnosťou každému pacientovi, ktorý ide na Clozapine, ponúknuť genetický test, aby sme ho nediskriminovali. Môžeme ísť ďalej? A toto je vlastne len taká tá výzva, že čo my vlastne chceme tým inštitúciám povedať. Dajme tomu v Anglicku, tam stále bojujeme tiež o všetko, ako proste už dávno sa o tom vie, hej, že už niekoľko rokov my to stále dookola hovoríme, ale ešte sa to stále nedalo do tej legislatívy a do praxe. Už len potom úplne na záver, tak vlastne náš výskum pokračuje v tom, že my robíme DNA vzorky pacientov, ktorí mali skutočnú agranulocytózu, lebo chceme vedieť, že čo je naozaj tá genetická príčina, lebo to je ešte tiež také akože s otáznikom. A tam by som asi skončila. Ďakujem. Asi nebudú otázky však. Zápis sa môžete spýtať pri krátkom občerstvení, takže pozývame vás všetkých a ďakujeme, Helen.